Takéto fotky sme si urobili. A ideme na padel. Mám jahodkovú macu. Načosky sú podľa mňa 100-krát lepšie ako popcorn. Stále všetci všade meškajú. A keď raz meškám ja, cítim sa najviac previnilo. Ide sa na Lexilár. Prišiel ten deň, kedy idem urobiť konečne YouTube vlog a mám z toho plnú radosť. Ja asi urezám hlavu. Dnes je piatok a bude to trvať do pondelka alebo do nedele, we will see, nechcem nič sľubovať. A ideme akurát na raňajky. Right there. Ja si vždy dávam v aure, môžem si požičať? Tuto Apple Cinnamon kašu mega odporúčame. Mám jahodkovú macu. Ďakujeme. Mačo top. Top. No túto kašu sme mali obidva už 100-krát. Ale vždy bola väčšia. V druhej aure je oveľa väčšia. Máte málo. To tam je tých 700 kalórií, čo som googlila, že to má není na túto malú, ale na tú veľkú. Cože to stojí rovnako. To je úplne inak gram. To bolo nám vôbec nestojí rovnako, neviem trošku. Cítim, že toto je vo vnútri, ale trošku úlet. Napíšeme na ich Instagram, spýtam sa. V tej druhej aure je väčšia miska, ale není plná. Máš rád kiwi? Čiže, ale štípe ma z neho jazyk vždy, čo podľa mňa znamená, že máme alergiu. Z kiwi je to normálne. A za ananásu? Pre mňa. Troška mi vadia papierové slamky v tomto. Mám chcela povedať, že buďme ekologickí. Ale papierové slamky sú taká blbosť. Aspoň sa by mali dať sklenené. Alebo kovové. Alebo plastové. Proste není to tak hrozné. Súhlasím. Som sa jak strico Filip. Aj tak vyzeráš, sa by išiel povedať. My práve pozrieme spoločný bytík a bývať vo Vidrici by vôbec nebola blbosť. Čo je kruh? O, to je pekáreň, do ktorej je môj sen ísť. We should go there next time. Ajaj. Ešte nie sú rozkvitnuté. Oni rozkvitnú. A budú rúžové. Ja som povedal, že len rúžové chcem. A oni, že nevadí, že nemajú. A to nie sú tulipány. Sú to tulipány. To nie sú tulipány, podľa mňa to sú pivoňky. Teraz som sa ešte aj pýtal, že to sú tie tulipány, ono, že hej, že tulipániky. Lebo oni rozkvitnú. A ja viem, ak vyzerajú nerozkvitnuté tulipány. No dáme update. Chcem sa prejsť na Nivy a ideme kúpiť baterku, aby som mohla natáčať videá, pretože táto baterka ste zvláda fotky, ale nezvláda videá. Mega nice. Aj s tými kvietkami si tam úplne pekná. Na správnom mieste, v správnej časti, že mám aj fotky. Takéto fotky sme si urobili. Vybavené. Poďte sú bomby. A lístaček? Prvý. Ďakujem. Máme baterku, máme fotky a letíme domov. My sme už prišli domkov a ideme obidva trošku popracovať. A Krištof čo predtým robil? Bol s nami? Tiež takéhoto komentátora? Toto bol prvýkrát. A čo robil predtým? Info. Kung fu? Info. Chceme sa dozvedieť, že jak to je s tým Adrianom, že či je s tou, čo tam vyhrala, alebo že jak to je a tam to bude na konci povedané. Jak sa zlau robiť tam za ruku došiel. To je jaký podpis. My ideme do kina, ideme na Scary Movie, chceli sme ísť na horor, ale ja sa bojím hororov, takže sme to prehodnotili a ideme na hororo komedy, takže sa veľmi teším. Na čo? Hororo komedy. Ako? Hororo komedy. Hororo? Hororo. Ideme na hororo. Dostala som od Myšovej maminky na meninky a hôdky, takže som ich nakrajala, teda odkrojila som z nich to zelené. Sú výborné. Dúfam, že tam prepašujeme. Ja ako bývalý zamestnanec Cinema City viem, čo si môžem dovoliť a čo nie. Takže v kabelke si to tam môžem zobrať. Neberte si zo mňa príklad. Som rok pracovala v tomto kine, to je strach. Dajte mi vedieť v komentároch, či ste tým načosky alebo popcorn, pretože tým popcorn sú podľa mňa ľudia, ktorí potrebujú stále niečo chrumať počas filmu. Ale tým načosky sú ľudia, ktorí vedia, čo je dobré, pretože načosky sú podľa mňa 100-krát lepšie ako popcorn, ale je ich menej. Sú lepšie, že sú lepšie. To znamená nie pre tvojich divákov. Ja naučila som sa, keď si točili ovinečka. Tu je inak zakázané točiť všade v kine, nelen v sálach počas filmov, ale v celých priestoroch kina.
No ja som chcela tento vlog udržať v tajnosti, že nikto by nevedel, že ho točím, ale videli ma nejaké čajky, čo ma poznajú z TikToku, pozdravujem vás, takže už vedia, že točím vlog. A som z toho taká, že ten film bol podľa mňa hrozný. Za mňa 9 z 10 film. Úplne top. Ja viem, že to je pointa, ale nemalo to hlavu a petu. Ja som tým nedokázala kúkať, ja som bola tak prestimulovaná. Ešte sme boli na tom 4DX. Úplne, akože ja milujem 4DX, nemilujem to, ale mám to oveľa radšej ako normálne. Akože najlepšie je ísť do parku na tie komfort sedačky. No za mňa 2 z 10, Mišek povedal, že 9. Mňa to zo začiatku vôbec nebavilo, ale potom ku koncu, keď tam bol vtip 6-7, tak... Odtedy ťa to chytilo? V Amerike, alebo takto ľudia, že aj s tým, že tam boli veľa vtipov čiernych a takto, tak proste oni to museli sa úplne na tom zabávať, lebo proste... Ja si myslím, že tu Slováci, keď na to pôjdu, tak tomu budú dávať 4 z 10, 5 z 10, že to tak nechápu, ako v Amerike. Ale ne kvôli rasistickým veciam to hodnotím negatívne. Na mňa to bolo... Nie, a jedna nie som tak všeobecne informovaná. Áno, toto, že nechápala si veľa veciam, nevedela si... Ale ani ty si nechápal veľa veciam. Ja som tiež nechápal, jasné. Ja som videla, že na veľa veciach, čo ja som sa zasmiala, tak ty si vôbec nepochopil. A zase ja, čo som sa zasmiala, tak ty si nechápala. Hej, takže to bolo také, ale spolu, keby sme jeden človek proste, tak by sme to úplne celé pochopili. Ale ja som videla tie dve, čo ich milujem, tie, čo sú v tom Pussy Club, ten podcast, tak oni sa tam bavili o tomto filme, že to bude mať hrozné ohlasy kvôli tomu, že ľudia to nechápu a že ľudia to zhejtujú a proste, že to bude aspoň vidno, že či ľudia sú ešte OK s čiernym humorom a s takýmito vecami, alebo či všetko musí byť strašne woke a feministické a takto. Ale už na to v živote nepôjdem. Ja som nedokúkala ani Scary Movie, ktoré bolo reálne akože, kde to je na Netflixe. To bola vlastne taká paródia, hej. A to nebolo iba pokračovanie? Nie, ale ja nemyslím ten originál. Ja myslím tu, kde jebal tú bábiku. Vieš, čo myslím? Ja aj, no však áno. No to je originál Scary Movie, ale nie jednotka. To je neviem koľka. No proste nedokázala som pozerať ani jednu časť predtým, lebo som bola z toho, že WTF, že to strašne na silu mi to prišlo. No a teraz práve, že poukázali na to, že aké to bolo na silu a chceli ukázať niečo nové, mne sa to mŕte páčilo, že oni spravili paródiu na svoj film. Ale veď aj toto bolo na silu. Podľa mňa ne. No ak ste na tom boli, dajte vedieť do komentárov. Tak dajte vedieť, ale podľa mňa to bolo úplne, že takto mám hlavu z toho. Ja som strašne fascinovaná z toho, že Bratislava je prepojená tak, ako všetci poznáme spodok Bratislavy, normálne cesty, tak ľudia, čo bývajú hore na Kolibe a na týchto kopcoch, no proste celý tento vrch, tak to je prepojené a vieme ísť vrchom miesto toho a skipneme všetky križovatky, semafory, kokotiny, zápchy, proste všetko a vieme ísť cez vrch mesta. Ja som z toho úplne fascinovaná. Asi väčšina z vás nevie, ale ja nejsom bratislavčanka a mňa úplne prekvapujú veci v Bratislave. Ja vôbec neviem, jak sú poprepájané časti Bratislavy, vôbec neviem, ktorá časť s ktorou susedí, kedy sme v ktorej časti a to, že je Bratislava prepojená vrchom a vieme ísť cez kopec, je pre mňa úplne, že najväčší šok. Je sobota ráno, 9 hodín. Ja som akurát vstala, Mišo bol už v Karlovke na otočku a kúpiť raňajky, tak to sa to vôbec nedeje, ale úplne to oceňujem. Ideme si dať kruasantík s nutelou a s jahodami, práve mi hore zvoní mobil, pretože dneska som povedala, že vôbec nechcem vidieť môj telefón. Inak, ako som včera hovorila, že už nepijem Red Bull, tak som to vymenila za tieto proteinové Milks. Má tu 35 gramov bielkovín, čo je extrém. A robím si pistáciovú kávu a je to extrémne dobré. Pozrite, koľko vecí treba na natáčanie jedného videa. Zima. A ideme ku mne domov, pretože nemôžem ísť v takomto outfite nahrávať video. Akože, actually môžem. Ale nemám ani podprsenku, ani nohavičky. Takže ideme ku mne domov a potom ideme točiť video. To budeme mať asi, že do 4. Mišo povedal, že očakáva je 10. Strašne sa mi nechce, keby to je nejaké, že strašne zaujímavé video, že ideme točiť, ja neviem, motokári, alebo nejakú mega celebritu, alebo niekoho vtipného. Ale ideme točiť proste úplne, že nezaujímavé video. Budem sa snažiť vám nejak ozvať. Neumýla som si zuby. Priznávam sa. A ja som si pred raňajkami ešte umýla vlasy a mám ich mokré. A ja jak stále nosím teraz cop,
tak mám úplne zničené vlasy. Proste mám úplný strach, že budem mať najväčšie kuty, že mi to úplne posunie hairline. Aj tu na cestičke cítim, že mám vytrhané niektoré vlasy a mám tam proste iba krátke vlasky. Aj teraz tu proste, neviem, či to uvidíte, ale sú tu také úplne zničené. A zlomil sa mi necht, takže budem musieť ísť sponžilok na nechty. A aj mi to presne vychádza podľa mojej nechtovej matematiky, lebo o mesiac ideme na dovolenku, takže teraz budeme 3 týždne ďalšie a potom rovno pre dovolenku pôjdem na nové. To je veľmi dôležité ísť pre dovolenku na nové nechty, pretože keby sa mi tam nejaké zlomy. Raz som bola v Španielsku na skracovanie nechtov, zaplatila som 50 eur za to, že mi ich ostrihali. A bolo to hrozné, jeden bol dlhšie ako druhý. Stále všetci všade meškajú a keď raz meškám ja, cítim sa najviac previnilo. A to ani nemeškám. Dám si túto Nebia mikinku a Nebia tepláky. Hodík Loud 10. Odporúčam čeknúť. Mega nice. Takže toto je môj outfit, dám si biele Nike a som veľmi spokojná, aspoň s niečím. Takže dúfam, že mi nebude horúco, ale keď tak si to vyzlečím a budem v bodičku. Loud 10 Nebia. Sme v lesoparku a ideme tu točiť. Miško sa štverá hore. Už len počkať na všetkých, čo meškajú, pretože vždy meška každý. No, toto cesta hore bola maximálne kontraproduktívna, pretože sme odtiaľ to chceli mať výhľad niekam a tam niekam vôbec není, takže sa to tu nedá ani točiť, ale aspoň schody, aspoň kardio. Ale dneska ideme do fitka, dúfam, ja minimálne. A strašne si buchla hlavu po ceste hore. Ale to nevadí. Pozrite sa, aké sú tu plítke schody. To vyzerá jak šmikalka, to je hrozné. Viete, ak sa potom ide? Peckovo. Najstrašidelnejšie schody na svete. Žek na kabelku. A vždy, keď dojdem na nejaké workoutové ihrisko, idem urobiť hip. Ešte som ho nikdy nespravila, ale vždy ho idem spraviť. A raz ten deň príde. A ten den je dnes. Ten deň je dnes. Pozor! To sa nedá. Sú tu aj stroje. Akože neviem, aké sú to. Mega nice, mega cením. To je bench a tamto sú addukcie chrbta, I guess. Ideme popať gulášik. Dobrý gulášik. Som dlho nemala guláš. Možno, ale asi skôr nie. Pôjdeme večer na kontrafakt, ale asi skôr nie. Asi to je bezpredmetné. Takže... A to len kvôli tomu, že nemáme náladu na Rytmus a inak akože sme si... Hej, akože Rytmus nás volal, písal mi teraz, som s ním volala, ale ja že no, Paťo, neviem. Paď. Máme úspešne dotočené, chceme ísť cvičiť, chceme ísť na wellness. Sme si objednali papanie, Mišočík má rezník a ja som si objednala lososa. Mišovi od fitka není úplne dobré, je nejaký unavený, takže si ideme dať čilík. Ideme to zjesť v posteli a ideme si pri tom pozrieť YouTube, aj také treba. Objednávala som prvýkrát z reštiky La Club a ja som na to zvedavá. Ja dosť nerada jem lososa od niekiaľ, lebo sa bojím, že tam budú kostičky. Je dosť masný, je dosť nič moc. Musím sa neho dať oveľa viac citrónu. Ja už som sa neho dala citrón, ale je masný. Dali tam dosť málo zemiakov, aj Mišovi dali málo hranoliek. Dobré ráno. Netuším koľko hodín, asi 11:20. A my sme s Mišom vstali asi okolo 9:00, ale doteraz sme sa válali v posteli. Ja sa vám priznám, čo sa mi celkom dlho nestalo a stávalo sa mi to mega často. Ja som včera zapla pračku a zabudla som ju vyložiť, takže ju musím pustiť na novo. Kúpila som si v Actione tento olej na pranie, ktorý mi odporúčila moja mamina. To je reálne asi 2 eurá. A tie ostatné oleje, ktoré som použila, mala som aj Voňavý domov, aj Giovanni, aj Puella. Giovanni je najlepšie, Puella je najhoršie, Voňavý domov je OK, akože v pohode. A teraz mám to Puella a úplne nerada ho používam, takže Action 3 eurá, alebo okolo stále som, že 2,50. No a mali sme ísť s Mišom na padel, ale Mišovi včera nebolo dobré a má to strašne veľa, akože veľa roboty. Takže idem na padel s jeho sesternicou, s jeho bratrancom a s ich maminou. Jeho bratranca a sesternicu som videla raz, ich mamu ani raz, som z toho úplne v strese. Budú na našej svadbe? Budú, zvládnem to. Pozrite sa, aký tu je bordel, takže ja toto idem upratať, túto kuchyňu.
me. Can you focus on me? Baby, can you focus on me? Ja som si ukuchtila, spravila som si pražničku, dala som si k nej paradajky, uhorky a kajzerku. Inak bývam v takej časti, kde nemáme potraviny, akože sú tu také low-key potraviny, ktoré sú proste kvalitovo priemerné, cenovo sú drahšie ako jeme, proste že prúser. Tak teším, ak sa odtiaľto odsťahujem a budem môcť ísť pešo na nákup, alebo proste, že to bude v pohode a že nebudem musieť ísť 15 minút taxikom, lebo akože ja bývam na dobrom mieste, len tu chýbajú tie potraviny. Tým, že to je tak novo rozostávaná štvrť, tak tu ešte nejsú niektoré veci, ale práve sa nám tu stavia, takže veríme. A ja idem dopozerať video Fikyho. Baby, can you focus on me? Hands in the soap, how the faucet's running and I keep looking at you. Stuck on your phone, you're stuck in your zone. You don't ever come, but I don't. Som akurát zistila, že mám na balkóne včely úl, alebo osie hniezdo, alebo ja neviem. Myslím si, že sú to osy. The fuck? Ne. Ja to nenávidím, ja vôbec neviem, čo mám teraz robiť. Ja tam nemôžem ísť vešať prádlo. Ja a včely, ja a osy, to je najväčší problém na svete. A ja vidím, že tam nejaká jedna lieta a potom sa kúknem a tam normálne, že úl v kvetináči. Fú. Idem napísať SBS-karovi z firmy, nech ma príde zachrániť. Ahoj, ja mám na balkóne sušek s prádlom a idem skúsiť dať ten sušek dnu, dám tomu jeden pokus, ak to nevíde a nejaká včela na mňa bude chcieť zautočiť osa, tak si asi kúpim nový sušek, alebo ja neviem. Je 1:45, idem si dať rýchlo dokopy a pôjdeme na padel. V podprsenke v sukničke, lebo naposledy tam bolo strašne horúco. Neviem vôbec, aké počasie je vonku, ale takto to prežijem. Toto je môj outfit a ideme na padel. Me. Can you focus on me? Dopadelované, osie hniezda zničené. To znie ako keby hovorím o jedle. Ja som si myslela, že tam bolo jedno, ale že ich tam bolo cez 5, že v každom tom kvetinači bolo jedno, no nevyjadrujem sa. Thanks God, že mám niekoho, kto mi to tam vie zabiť, pretože my sme strachovčeli. A ideme sa napapať, teda ja sa idem napapať, Mišino bol papať. Idem si dať bowliček do Eurovej, zoberiem vás tam, ukážem to tam, to je moje obľúbené jedlo. Je to bowl, vyzerá to síce strašne pofiderne, je to aj celkom dosť lacné, ale je to také dobré, úplne najviac vám to odporúčam. Ja vás poprosím ten vlastný bowl, no jasminová rýža. Ako prílohy vás poprosím 2-krát edamame a 2-krát paradajku s kukuricou. Dressing vás poprosím goma a viete mi ho dať trošičku menej, prosím. Ďakujem o vajkiky. To je úplne super, až na to, že mám plastové príbory a recyklovanú misku jak na vajíčka. Poprosím vás sezam. Niečo extra? Nič extra. A viete mi to zavrieť, prosím? A stojí to, že 8,90. Proste 8,90 úplne naložený zdravý obed. Topka. Papáni. Sú ľudia, čo si to miešajú, sú ľudia, čo si to namiešajú. Ja som človek, čo si to mieša. Táto voda, malinová, magneská, bola moja obľúbená, keď som chodila do školy, som si ju každý deň kupovala. I love this. To som sa toho prepila a potom som to nemohla cítiť a strašne mi to nechutilo, ale už som naspäť OK s tým. A urobím si aspoň taký rýchlo cop, ktorý s krátkými vlasami vôbec dobre nedrží. Toto je jedna z mála nevýhod krátkych vlasov, že cop je celkom ťažké spraviť. Prepadnúť z výtvarnej. Mne dala robiť môj bývalá telocvikárka komisionálky z telesnej za to, že som nebola na branom cvičení. Komisionálky prebiehali tak, že som sa prechádzala po Račianskom myte s mapou. Tak? Hej. Dostala si 4? Dostala som jednotku a potom mi dala poliať kvety. Neznašam ju. Jedeme all white. Keď budem opalená, tak takýto outfitík, keď púlnem, tak odpadnú všetci. Jednu vetu, že ja keď si dám niečo do hlavy, tak som jak taký motorov.
Dobré ráno, je 9:40 a ja som mala byť o 9 na nechtoch. Len som si nezapla budík a čakala som, že nezaspím. O 9 sa otvára nechtový salón, takže dúfam, že tam nešiel nikto skôr kvôli mne. Teraz mi písala Chile, tá majiteľka od 9:23, že moja, kde si? A na to som sa zobudila, ale už to nestíham, pretože o 11 musíme vyraziť do Turova, keď idem na pery. A ja si spravím sop. Nebudem sa ani malovať kvôli tým perám a reálne úprimne vám poviem, dala by som si pichnúť ešte niečo, pretože ja si do pier dávam pichať 0,5 a zobrala by som celý mililiter a pichla si ho ešte niekam. Ale do brady nechcem, nos mám dobrý. Takže neviem kam. Fakt mám mrzí, že som nestihla tie nechty, ale urobila som si pistaciovú kávu. Mňam. Odporúčam to mlieko aj všetkým, ktorí nejste akože nejaký že gym, že vás zaujímajú proteíny. Tak dobré, je to úplne sladučké a s tou kávou za mňa je to topka. A ja nie som dokonca ani nejaký extrémny fanúšik pistaciovej príchute, ale je to top. Ide sa na Lekfiler. Už sme v autíčku, ja som si dala hodočík. My sme na ceste do Šturova a vždy stojíme v dedinke, ktorá sa volá Moča. A hádajte, čo sa robí v moči. V moči sa zásadne iba močí. O nejakú polhoďku sme v Bratislave, ja mám o 4:00 nechty a chcem si dať nejaké takéto milky biele, ale možno sa to nebude dať úplne urobiť, pretože nechcem dávať moje celé dole a prerábať. Takže podľa mňa spravíme niečo takéto svetlo rúžovo biele a chcem mať krátke kvôli boxu. A ďalšia vec, čo som chcela povedať, je, že mi je strašne ľúto, že som vás v tomto vlogu nezobrala do fitka, ale v ďalšom vás tam určite zoberiem. Sice bola som raz cvičiť, ale bála som sa tam brať kameru, ale už som si to odblokovala v hlave. Ale dneska nemôžem ísť cvičiť, kvôli tomu, že som bola na ústach. Dneska bude končiť tento vlog, takže vás tam nevezmem, ale v ďalšom vlogu tam určite pôjdeme. Ja už som po nechtoch, dala som si tak, ako som hovorila, krátke biele, ten som zdá kratší, lebo môj bol totálne zničený a aby som si mohla dať za 3 týždne normálny, tak teraz ho nechám oddychnúť, lebo ja si ho stále niekde búcham a ja ešte z tej doby, kedy som mala dlhokanské nechty. Takže som si dala úplne krátky update, ktorý som slúbila na začiatku videa, bolo, že vám ukážem, ako rozkvitli kvety. Tie kvety vôbec nerozkvitli, sú dosť akože skysli, ja som ich aj orezala a akože dala som im ten treatment. Som došiel domov a mamina, že chod to rovno vyhodiť. Takže toľko ku kvetom, ale update vám dávam a to je koniec prvého YouTube vlogu. To je koniec tohto prvého vlogu. Budem mega rada, keď mi dáte like. Akože ja viem, že to bude flop, ale treba niekde začať. Som mega rada, že som začala, že som tento vlog urobila, že ho dostriham, čož bude ešte veľa roboty, ale budem fakt rada za like. A keď mi odpoviete na tie otázky, čo som sa pýtala do komentáru, tak si vás budem veľmi vážiť a keď budem slavná youtuberka, tak na vás budem spomínať. A na mňa? Bye! Bye!